že ja snívam, že sa nájdu ľudia, ktorí by chceli všetko hodiť za hlavu a chceli by žiť na hrade. A vidím tam spojenie ako dvoch zdrojov príjmu. Hradné hospodárenie, my tam máme obrovské množstvo biomasy, ktoré je pre nás odpad. Pokosí sa na dvorie hradu a, a to sa v podstate likviduje ako biomasa. Ale teraz sú už tam zvieratka, ktoré to teda spásajú a to smeruje týmto smerom. Vitajte pri podcaste Dobré správy z východu. Ja som Laura Dittel, riaditeľka Karpatskej nadácie a aj dnes sa budem hovárať s človekom, ktorý robí z východného Slovenska lepšie miesto na život. Mojím hostom je Martin Šároši, koordinátor obnovy hradov na Slovensku. Vítaj. Ahoj. Slovensko a jeho východné regióny sú plné zrúcanin hradov, ktoré boli dlhé desaťročia, vlastne aj za minulého režimu a možno aj začiatkom toho nového, mimo záujmu e, tých kompetentných. Postupne sa rozpadávali, zvetrávali, e, zarastali, strácali sa. Pritom znamenajú kus veľmi dôležitej histórie a možno, že aj veľký potenciál pre rozvoj cestovného ruchu. Ty sa venuješ záchrane z hradov už dobrých 20 rokov, keď sa nemýlim, mm -hmm. ako vznikla táto láska. Pochádzam z Veľkého Šariša, spod Šariského hradu, a ten hrad leží uprostred prírodnej rezervácie. A moja prvá láska bola ornitológia. Čiže ja som chodil do prírodnej rezervácie Šarišský hradný vrch, pozorovať vtáctvo, vešla som tam búdky, ale stále som prišiel nakoniec teda na vrch, na hrad a tak sa mi vril teda do pamäte, do života a našiel si ma. A prečo práve Šarišský hrad? Lebo bol doma a ja som sa domov vrátil, keď som v Bratislave vyhorel, Takže to bolo po 30 prišiel som domov, bol som celkom akože dobre zabezpečený, žil som vtedy ešte v mama hoteli, takže som si mohol dovoliť splniť chlapčenský sen. A to bolo, že by som chcel žiť na Šariskom hrade jeden mesiac. To sa mi podarilo a tak vlastne začal ten môj príbeh rádný. Tak nám povedz o tom jednom mesiaci na hrade, ako si to zvládol, ako si to prežíval, alebo si si to užíval? Užíval som si to. Ja som pochádzal teda z prostredia 3. sektora, kde už som mal skúsenosti s písaním projektov, grantov. Tak som využil jednu ponuku, jednej nadácie, kde som napísal projekt zameraný teda na život na hrade. A v rámci toho projektu som si kúpil historický stan, v ktorom som žil a býval a kúpil som si aj svoj prvý notebook, ten mi dohodne slúži, aj pripojenie na internet a začal som písať na hrade z každého dňa internetový denník. Trošku tak samolúbo som pustil predtým aj tlačovú správu o tom, že mladý podnikateľ sa rozhodol žiť na hrade. Zabralo to, bol som vo všetkých správach a takto som vlastne spropagoval aj tú internetovú stránku. Ľudia to začali čítať a my sme tak na ďalku komunikovali. Jeden večer som písal, bol super deň, zažil som zaujímavé veci, stretol som perfektných ľudí, urobil som kus roboty, lebo vtedy bol hrad ešte zarastený. To bola vlastne hrba kameňov pokrytá lesom a hustým krovím, no a ja som odstráňoval tie kroviny. No a takto v útrošku, ako tak pozitívne unavený som si povedal, že je to super, tichot má na hrade, sviečka horí, už len červené víno mi chýba. A na druhý deň prišiel cudý človek, pán Čoroši, sledujem vás, tu je to červené víno, nech sa darí. A takýchto pozitívnych väzieb bolo veľmi veľa, to ma nabudilo, to bola tá síla, energia, z ktorej možno čerpám do dnes. Takže začínal si sám, postupne sa pridávali ďalší. Kto sú tí ľudia, ktorí ti teraz pomáhajú, ktorí sú okolo teba? A stretli sme sa všetci na hrade. A ja som tak zvykol aj odporúčať, keď niekto chce opravovať hrad a sa cíti, že je sám, že nikto mu nechce pomôcť, určite nie je sám. každý hrad má tú svoju skupinu, ktorá chodí na hrad a tak sníva, že keby toto sa podarilo, to by bolo super. A tých ľudí nestretne na chodníku, v krčme ani v kine. Nech ide na hrad a tam ich určite stretne. To bol aj môj prípad. A prvý človek bol kolega Joško Dobrovič, on prišiel ako turista, návštevník s rodinou a videl ma, že murujem na hrade, pridal sa ku mne, mi ho to chytilo, že história, tie kamene a začali sme sa rozprávať, rozprávať, až počas prišla jeho manželka s dieťaťom Jožko, kde si aj úplne zavudol na svoje poslenie na hradnej návšteve a ho to vtiahlo. Čiže boli sme na rovnakej voľnové dĺžke a takto vlastne pribudali ďalší ľudia a takto rástlo naše občanské združenie. To občianske združenie sa volá Rákocieho cesta. Kedy vzniklo a kto, z... Okrem teba je takým kľúčovým. Združenie vzniklo v roku 2006 a to bolo, to bolo darček pre otca. Otec bol historik, teda je historik like a rád teda skúmal históriu a v tom čase sa zameral na históriu Rákociho a chcel začať vydávať nejaké materiály a napísať knihu. A kniha vyšla, ale už nie pod hlavičkou Rákociho cesty. A podarilo sa mu zohnať financie aj iným spôsobom. A ja som myslel, že práve cez to občianske združenie by mohol rozvíjať tú svoju aktivitu. Ale združenie si našlo teda cestu cez hrad. Čiže dnes by sme sa skôr mohli volať nejaké združenie na záchranu hradov na východnom Slovensku. Ale ten názov ostal. A ja som tak trošku spájam aj z tou históriou. Ináč Rákoci je môj rovesník spred 300 rokov. On je tiež 76 -ka. A on sa dal na tú cestu toho, tej síly, tej vojny, boja. A pritom viem z histórie, že on mal víziu, on bol ako 18-ročný, uh, ustanovený za Šarického župana. Mal vzdelanie a chcel budovať región, uh, rozvíjať región, uh, ale dal sa na tú cestu aj síly, boja a tak ďalej. Možno keby ostal pri tom svojom pôvodnom pláne, možno by dosiahol viac, ale možno by nebol taký známy hrdina, ale tých stôl by ostalo veľa. A ja sa tak spätne vraciam, on má na svedomí mnoho slovenských hradných zrúcanín, pretože v tých časoch vznikali tie ruiny. Česi napríklad majú zachované hrady práve preto, alebo aj vďaka tomu, že neprebehla tam takáto vojna občianska ako u nás. A, a, moji kolegovia z iných hradov mi vyčítajú, však ten rákoci tie hrady ničil a tým nesieš jeho meno. Tak ja to tak, to som ešte nedotiahol dokonca tú myšlienku, ale je to tam také na zamyslenie, že ktorou cestou sa vydať, my sme taká možno tá druhá Rákocího cesta, ktorú on možno zamýšľal na začiatku, ale nakoniec sa vydal na inú cestu. Takže ste vlastne druhá šanca pre, pre tie hrady. A aj tak sa dá povedať. Ja by som sa chcela trošku rozprávať o tom, ako to vlastne prebieha pri tých, pri tých rekonštrukciách tých hradov. Zrejme si všetci, vrátane mňa, predstavujú, že je to ťažká práca, murovanie, reštaurovanie, ale predpokladám, že predtým, než sa do toho pustíte, tak tomu predchádza veľké množstvo rôznych papierovačiek, vybavovačiek s úradmi, čo všetko musíte spraviť predtým, než sa do hradu pustíte. Kľúčové je komunikovať s vlastníkom a niekedy je ťažké nájsť toho vlastníka. Mnohé hrady nie sú zapísané v katastri ako stavby a máme len, dopatrieme sa len ku vlastníkovi pozemku. To je ten lepší prípad. Hej. A ak máme vlastníka pozemku, častokrát je to štát. Štát hovorí, my nechceme kultúrnu pamiatku, my ju nemáme. Mám na mysli teda konkrétne lesy Slovenskej republiky ako štátnu inštitúciu, ktorá sa bráni tomu, aby mala kultúrnu pamiatku a v zmysle zákona plnila si povinnosti starať sa o kultúrnu pamiatku. Hej. Mal som viaceré jednania a my ukazovali, tu je náš súpis majetku, ukážte mi, kde máme hrad. My hrad nemáme, my máme len pozemok. Takže, len aby som rozumela, hrad tam stojí, všetci ho vidíme, ano, ale v tých papieroch, ktoré má vlastník, nie, ano, vlastne neexistuje. Neexistuje ani, ani dokonca hranica hradu ako samostatná parcela a celé je to les. Čiže, Miesto, kde roky, roku cestuje stavba, hrad, v súčasnosti na mape je len les. Je to lesný pozemok a lesníci hovoria, my tu nemôžeme nič robiť, musíme sa k tomu správať ako k lesu, máme zákon o lesoch, vy keď tam chcete odstrániť ten strom, ktorý narúša koreňovým systémom kultúrnu pamiatku, tak máme tu také a také predpisy a postupy. To je jedna bariéra. Potom na to prekryjeme chránené územia. Mnohé hrady sú v 5. stupni ochrany práve preto, lebo kedysi ochrana prírody a ochrana kultúrnych pamiatok bola jedna inštitúcia. Takže botaník prišiel na hrad, potešil sa, mal tam na vkyslej bučine vápenaté rastlinky, pretože tí ľudia tam nanosili vápno a, a vznikla tam taká pekná pestra flóra. A už to celé je ako chránené územie. Potom na to máme ešte chránené vtáčie územia. A územia európskeho významu a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže s každým tým dielčím kúskom sa ten, kto sa ide pustiť do obnovy hradu, musí vysporiadať. A to je ešte stále len na začiatku. Toto znie ako obrovský problém a predpokladám, že ten celý proces trvá veľmi dlho. No, dá sa to zvládnuť za rok ale niekedy sa to nepodarilo ani za 10 rokov. Hej. Našťastie sú e, osvietení ľudia, musím povedať, na ministerstve kultúry, alebo boli ich presne, kto to vymyslel, ale geniálnu vec, ktorá pomohla hradom, a to, že stačilo povedať, hrad je môj. A čestne to prehlásiť. A dá sa to, keď nikto nechce hrad, stačí povedať, je môj, ale... Beriem na seba tú zodpovednosť, starať sa v zmysle zákona o kultúrnych pamätkách. No a kto môže povedať, hrady je môj, ja, ty, to by asi ľuďom vadilo, ale keď to povie obec, tak to nikomu nevadí. A toto je cesta pre mnohé hrady, keď obec, obecné zastupiteľstvo si sadne a povie, máme tu na hrad, nepatrí nám, ale ministerstvo umožňuje túto cestu, chyťme sa toho, zoberme na seba tú zodpovednosť. A takýmto spôsobom mnohé hrady a, mohli si, alebo si otvorili dvere a, do a, grantového programu Ministerstva kultúry. A to už sú a, financie, ktoré vedia za, zaplatiť výskumy, a, náradie, materiál, koordinovanie projektu. A v posledných rokoch našťastie aj mzdy. Aspoň pre časť pracovníkov, alebo časť ich mzdy za tej histórie, ktorú máš za sebou pri rekonštrukcii alebo záchrane hradov. Koľko takých obcí sa prihlásilo o svoj hrad? Uh, ja mám skúsenosti uh, s desiatimi samozprávami. S desiatimi samozprávami. A len pri tej jedenástej pán starosta povedal, že my do toho nejdeme. Máme kopec iných starostí, chápem, je to úžasná myšlienka, ale v, bolo to mm, podstate tento rok. Takže ešte zdôraznil za súčasnej situácie určite nie. Ale boli lepšie časy a vtedy pre tie samozprávy to problém nebol. A našťastie povedali, že áno, ale pod jednou podmienkou. Povedali, že ak, ak mi s tým teda pomôžete, ak s tým nebude mať ďalšie, najvyššie, najvyššie starosti. A ja som teda povedal, áno, ja môžem vám to pomáhať riadiť, koordinovať tento projekt, tak povedali, skúsme to po prvom, druhom roku to celkom akože išlo a sú samozprávy, ktoré povedali, že no, celkom je to dobrý projekt, už ťa nepotrebujeme, už sa to rozbehlo, tak už my si to budeme riadiť sami a to je super. Moja misia je splnená, pretože hrad má vlastníka, niekto sa o neho stará a taká silnejšia samozpráva si to fakt, neviem, môže dovoliť, ale nie je to také komplikované, ale sú obce, kde je 50 domov a starosta na polovičný úvezok. Tam je to ťažšie, tam je to náročnejšie, ale dá sa to tiež. Uh, takže spomenul si vlastníkov, spomenul si samozprávy, ktoré sa môžu prihlásiť o svoj hrad. Kto sú ďalší partnery, ktorí vstupujú do tohoto procesu? No, alebo bez koho sa to nedá urobiť tak ešte? Najsilnejší ovplyvňovateľ je, kultúrny, uh, je pamiatkový úrad Slovenskej republiky. No a my Pracujeme na nižšej úrovni s krajskými pamiatkovými úradmi. Ja konkrétne mám skúsenosť Košický a Prešovský, keďže pôsobím na východnom Slovensku. Musím povedať, že ten prístup je odlišný, čo ma to zaráža, že nie je ako keby jednotné nejaké pravidlá alebo ten koncept. Každý pamiatkár myslím si, že trošku vnáša tam aj ten svoj osobný postoj a niekedy to je aj na škodu. Hej zase snažím sa vyjíbať tomu porovnávaniu a ukazujem, tam to ide a tu na prečo to neide. hej. A čo ide, tak je to ten väčší zápas nás, ktorý reálne pracujeme s tými kameňmi, s tými kilogramami, s tými tonami materiálu a my chceme, aby tá naša práca ostala aj po ďalších rokoch a prichádzame tu k tomu, že chceme ten hrad dať do stavu, aby keď my tu nebudeme, nebolo potrebné tak intenzívne sa oň starať, hej. Čiže kde sa dá, chceme dať strechu, kde sa dá ten múr opraviť do pôvodného stavu, chceme dať do pôvodného stavu. Na druhej strane, ten najsilnejší ovplyvňovateľ hovorí, my chceme zachovať originál. Toto je naša podstata, naša priorita. A originál čo najmenej dobudovať. Aj za tú cenu, že o 20 rokov tu musí niekto prísť po vás a to zase opraviť. Ale nevieme kto. Čiže toto je ten taký väčší že spor, ale väčšina diskusia o tom. To, to sa mi zdá celkom ako dilema, lebo hovoríme o zrúcaninách, ktoré vlastne chátrali, neviem, či môžem použiť tento výraz, niekoľko desať 10 až storočí. A potom v nejakom momente sa organizácia, ako je tá vaša, rozhodne zachrániť to, čo je. A hovoríme vlastne o tom, o tom momentálnom stave, ktorý ale za 20 rokov nemusí vôbec takto vyzerať, keď sa, keď sa do toho nepustíte. Áno. Uh, ale ja keď som prvýkrát narazil, ja som prišiel nadšený na pamätko Júra do Prešova, ukázal som nákres, takto chcem opraviť tú baštu vrazím do toho všetku svoju energiu, a som presvedčený, že za 10 rokov. A to, som, to by bola krásna bašta, dobudované jedno celé poschodie, a všetky okná, krásna strecha. A tam ma skladili pamiatkári, stop, stop, ale cenný je pre nás originál. My nevieme presne, ako vyzerala tá bašta. Dokonca ani nevieme, či mala jedno alebo dve podlažia. Tak ja som sa tak zamyslel a ja vlastne pochádzam z toho prírodovedného ochranárskeho prostredia a som povedal, ja mám preto pochopenie, lebo tým sa stretám aj v ochrane prírody, aj zachovať to pôvodné. Takže začal som sa na to pozerať týmito očami a tiež ma tak presvedčili návštevníci. Spätná väzba. Keď som pracoval na tom Šariskom hrade, tak trošku prišla aj taká hrdosť hej, na to, že čo som dokázal. A nielen ja, ale aj všetci, čo mi pomáhali. A, a prišli návštevníci a, a ten, kto videl hrad, ako vyzeral predtým, no tak vedel porovnať. A tá spätná väzba bola, ako som očakával, že prišla pochvala. Ale keď niekto prišiel prvýkrát na Šarišský hrad, tak nevedel to tak oceniť. A dostalo sa mi, že tak je to, je to akože pekná ruína, ale stále ruína. Hej. Tak potom som už tak opatrnejšie pristúpal k návštevníkom a, a, to bol polský turista, a ja som prišiel k nemu tak, že... No, vidíte, no, máme pekný veľký hrad, ale je to taká ruina, že? A on povedal, že to nevadí, ale to je originál. Že to je cenné, to je originál. Hej? A je pravdu, že tá obnova kultúrnych pamiatok v Polsku a Maďarsku ten originál dosilne potláča. Tých príkladov by sa našlo a je to tiež teda dilema. Ale faktom je, že na ten ich potlačený originál a dobudovaný hrad príde toľko návštevníkov, že zaplatia tú starostlivosť, tú budúcnosť toho hradu. Hrad žije svoj život. Bol 300 rokov zrúcanina, teraz ho niekto opravil. Možno o 300 rokov bude zase zrúcanina. Lebo to je kultúrna pamiatka je opak prírody. Príroda si to stále berie. A najjednoduchší spôsob, ako vytvoriť krásnu zrúcaninu, je nerobiť nič. A už začne pracovať príroda. Zrúcanina je preto pekná, lebo je spoločným dielom prírody aj človeka. A keď preváži tá príroda, že úplne zomel je ten hrad, tak už z pohľadu človeka je to také chudobnejšie prostredie. Už tam chýba tá kultúra, tá kultúrna pamiatka. A ja kedy som bojoval za každý strom, za každú dutinu, ale potom som si povedal, ale veď toto sa tu udeje, keď nebudem robiť nič kde ja sa môžem realizovať. Jasne, môžem sa realizovať v boji, aby tej divočiny bolo tu najviac, ale aj tie hrady, to je kultúra, to sme my, to je naša identita a tam sú tie príbehy, čiže toto si myslím, že, že toto má hodnotu a cenu zachovávať, tam na tom pracovať a trošku tú prírodu a tak akože ochrániť tú kultúru pred divočinou, lebo to stále tak beriem, že to je opak kultúry je divočina. Hej. Takže je to oheň a voda, ale keď sa to úsmerní a spojí, zase nie je dobré, keď máme sterilnú kultúrnu pamiatku. Masu kameňov a všetky e, rastliny vykinožené a vykosený trávnik hej, a už tam ide aj tá komercia, to už zase niečo stráca. Ale Slovensko by bolo, po, od ne, už len posled, dopoviem, o niečo chudobnejšie keby sme stratili zrúcaniny. Je mi to úplne jasné a ja v tebe normálne vidím, ako sa v tebe bije ten ochranár s tým záchrancom hradov, pretože, pretože ty vlastne musíš urobiť rozhodnutie, či uprednostníš ten kameň, alebo ten náletový strom, ktorý, ktorý z neho vyrastá, ktorý sa tam uchytil. Ako toto riešiš v sebe? No, sú stromy, ktoré sme nechali na zrúcanine, ale to sú také maličké, koreniace bonsaje ale mnoho krásnych stromov, mohutných, ale žiaľ obopínajúcich murivo. A bolo jasné a veľa príkladov, že príde silnejší vietor, smržať a vytrhne ten, ten prvý kameň, čo ten murár v stredoveku položil na skalu, ten strom ho vytrhne a už ho stráti sa tá stopa. Tak vtedy vyhráva vo mne ochranca kultúrnych pamiatok. Ale snažím sa na iných miestach tú prírodu chrániť. E napríklad kvety sú veľmi zaujímavá súčasť. Hej. Oni nachádzajú práve tým presvetlením toho priestoru. Mnohé rastliny začnú profitovať v tom prostredí. A mám obľúbený typ informačnej tabule kvety hradnej záhrady. A všimol som si už návštevníkov, ktorí si fotia aj tie kvety. Hej. že príde na tú zrúcaninu, ale nájde krásne zákutie. Aj, aj, to dokáže obohatiť návštevníka. Aj tá príroda. No a ako ornitolog uh, som vymyslel koncept biohrad. Všimol som si, že keď my opravujeme rozrušené murivo a sú tam rôzne praskliny, dutiny, ktoré obývajú živočichy. Vtáky a netopiere sú také najviditeľnejšie, ale je tam množstvo hmyzu a iných organizmov, tak začali sme vytvárať aj po obnove hradu takéto dutiny. Hej, aby ich mohli aj po obnove obno, obývať vtáky, netopiere a ďalšie živočichy. Máme zatiaľ len trojročnú skúsenosť, takže budeme to pozorne sledovať, že ako sa nám to darí a tá vízia je, nech tá ruína, ruína žije a nech je to taká učebnica tej prírody aj práce ľudských rúk. A ten koncept biohradu to je tvoj nápad alebo to už niekde vo svete robia? A je to môj nápad, a vzniklo to tak, že... No už som spomínal, že som si to všimol, hej, že, že strácajú živočichy tie prírodné ukryty. A nápad vznikol na hrade Plaveč, kde sme využili ponuku, takým tým impulzom bol grantový program štátnej ochrany prírody a oni hľadali také témy, teda miesta, kde by sa zachovala biodiverzita. A ja som videl tú biodivizitu na hrade a videl som, že zaniká pri tej obnove. Takže to bolo takým impulzom, napísali sme projekt, ten bol teda podporený, násadili no sme budky pre dažďovníky. Dážďovníky, dážďovníky pôvodne obyvateľa skalných útesov bral a hniezdili v skalných dutinách, stiahli ich sídliska a paneláky ale tam ľuďom vadia. Oni sú dosť hlučné. Hej. Vzniknú už od rána na svitaní, krúžiť okolo okena. Mnohým ľuďom to prekáža. A snažia sa ľudia chrániť dažďovníky na panelákoch, hlavne pred zateplovaním a tak ďalej, strácajú tie dutiny. Ale náhrade nikomu nebudú vadiť. Naopak tá scenéria, aj ten e zvuk v pozadí, ako krúžia, ako to je, ja no, si môžem predstaviť sedieť a pozerať na dažďovníky aj dve hodiny. Hej. A verím, že aj pre iných by to bol zážitok, relax. Vedel by si si predstaviť hrad, ktorý by fungoval ako hospodárstvo? Určite áno. A v tom vidím budúcnosť. Čo potom, keď my tie hrady obnovíme? Spomínal som, že nikto sa nás nepýta ani nepatra, v akej fáze sme obnovy hradov. My sme to spravili, občanské združenia, sme vydali správu o stave hradov na Slovensku za rok 21, trvalo nám strašne dlho, kým sme zozbierali tie dáta, ale tam sme žiadali od tých, ktorí obnovujú hrady a nielen združenia, ale aj samozprávy, aj vúcka a bol to zamerané len na zrúcaniny, by som bol presnejší. Čiže tam máme odhadnuté aspoň tak, že tento hrad je v jednej štvrtine, tento v jednej polovici, tento 70% už je obnovených a tento už je pred dokončením. Sú aj také. A tam je tá otázka najpáčivejšia, teda, že čo ďalej. A samozrejme, nie každý hrad môže byť múzeum, expozícia typu Oravský alebo Červený kameň, Spísky hrad. Takže ja mám víziu, že na tom hrade bude niekto žiť. To je vlastne možno stále ešte čerpám z tej svojej prvej mesačnej skúsenosti, kedy som žil na hrade, ale veď všetko to boli obyvateľné miesta, obývané miesta, mali nejaké to svoje zázemie, či už väčšie, menšie, ale tam sa dalo žiť, fungovať, hospodáriť. Takže ja snívam, že sa nájdu ľudia, ktorí by chceli všetko hodiť za hlavu a chceli by žiť na hrade. A vidím tam spojenie ako dvoch zdrojov príjmu, hradné hospodárenie. My tam máme obrovské množstvo biomasy, ktoré je pre nás odpad. Pokosí sa na dvorie hradu a, a to sa v podstate likviduje ako biomasa. Ale teraz sú už tam zvieratka, ktoré to teda spásajú a to smeruje týmto smerom. Hospodáriť na hrade, dopestovať, dochovať produkty. A druhý príjem je vlastne z návštevnosti. Ten turizmus, to je tiež taká dilema, do akej miery, kde je tá hranica tej masovky a kde je hranica toho životaschopného ešte turizmu. Ale určite sa to dá, sú príklady. Vizia, plány. Čiže áno, hradné hospodárstvo si viem predstaviť spojené s cestovným ruchom a hospodárením na hrade. Skúsme sa teraz vrátiť trošku možno k tým ľuďom, ktorí za tými hradmi stoja. Moja informácia je taká, že veľká časť tej práce, ktorá sa vlastne na tých ruinách urobila a aj teraz robí, je vlastne v rukách dobrovoľníkov. Kto sú tí ľudia, ktorí mm -hmm. prídu, ja neviem, vo svojom voľnom čase na hrad múrovať a, a zašpinicať? No, v derviovej väčšine s rôznym vzdelaním, len nepamiatkárskym. Hej. A mne sa raz dostalo do, do uší, že raz tak pamiatkári sedeli, neviem, či pri PV, alebo niekde, a tak sa čudovali, no kto vlastne opravuje tie naše hrady? Kto vlastne opravuje? a ah, ornitolog, potom máme tam nejakého veterinára, nejakého ITčkára, zlatníka. No kto opravuje tie naše hrady? Toto mi trošku tak prišlo také divné, hej? že áno, odpovedz mi si na tú otázku. Prečo títo ľudia s úplne iným vzdelaním, aj, aj pôvodne s inou vášňou pre iné veci, čo sa stalo, že oni toto všetko odsunuli, častokrát aj na úkor rodiny, aj zdravia, aj iných vecí. Prečo ich to tak chytilo a sa pustili? No podoboji ľudia, ktorí si povedali, to proste nie je možné, že takéto ikony obrazu Slovenska, veď keď si predstavíme, zoberieme si 10 obrázkov, ktorými by sme chceli predstaviť Slovensko. No minimálne dva budú hrady, keď nie tri. Tak to je 30% slovenskej krajiny. A ono to je v takom hroznom stave, ako bolo pred 20 30 rokmi. Vtedy začali vznikať prvé občianské združenia. A veľkým impulzom bolo, že ten silný štát, ktorý to mal vtedy v rukách, a nechcel dovoliť dobrovoľníkom. Vy ste amatéri, vy nemáte vzdelanie, nemáte skúsenosti, vy nemôžete opravovať hrady. Až prišiel jeden odvážny, a, a, myslím, neviem či bol na pamätkovom úrade, ale mal silné slovo, bol to statik, pán Vladimír Kohút. A on povedal, skúsme to s tými dobrovoľníkmi. A, a, a podporil prvý grant pre občianske združenie, a, aby dostali teda súhlas, že môžu opravovať zrúcaninu. No a výsledky boli úžasné. To nadšenie a tá obetavosť sa ukázali v kvalite. A naozaj je to tak, keď mal som možnosť pozorovať firmu, ktorá vysúťažila projekt, spravila, ale nebolo tam to srdce. To bolo rýchle spraviť je to nás bizn, náš biznis, čaká nás ešte lepšia zákazka, raz, dva, urobme to, proste drží to, super, je to fajn, ale, ale vzľad toho mulíva, tá kvalita, tá estetika, tam to chýbalo. Čiže tie združenia sa ukázali ako životaschopné a tým združeniam veľmi pomohol program Obnúme si svoj dom, program Ministerstva kultúry, ktorý im dal tú takú slámku, ktorej sme sa chytili, Samozrejme predtým to bola podpora aj iných, nielen štátnych inštitúcií, nadácií. A, a pri nás stala na začiatku práve Karpatská nadácia, za čo sa chcem poďakovať, ale naozaj to, po, to podúbie bolo a, a po istom čase si mocní ľudia všimli a veď to ide, veď tie rady pozrite sa, dajú sa opravovať kvalitne tak pomôžeme tým dobrovoľníkom, takže im dáme pracovnú silu. A to bol program v roku 2011 pilotne testovaný aj na našom Šarišskom hrade. A, a ukázalo sa, že je to fajn, že to ide. A boli zdroje na ľudí, ktorí nemali prácu, ale chceli a vedeli pracovať, našli sa takí. A toto spojenie sa ukázalo ako veľmi úspešné pre obnovu hradu. Čiže to boli zlaté časy obnovy radarov. Mnohé, práve mnohé rady vďaka tomuto projektu sa rozbehli už s tým know-how dobrovoľníkov a tam, kde bola spolupráca občianský a ten verejný sektor, tak to, tak to fungovalo. Uh, hovoríš vlastne o tom projekte, ktorý bol podporovaný z, zo zdrojov Európskej únie áno. a v podstate zamestnával dlhodobo nezamestnaných alebo až nezamestnateľných ľudí, ktorí chodili na, na tie hrady pomáhať. Najprv ste ich zaučali a potom ste vlastne využívali to, že už, už vedeli, ako, ako na to. Áno. Je to. Je to takto správne? Obnom hradov so zapojením je. nezamestnaných, stručný názov. A, a Bol to Európsky sociálny fond a Vlastne spolupráca dvoch ministerstiev, ministerstve kultúry a ministerstva práce, sociálnej veci a rodiny. Čiže v tomto prípade hradári dostali bez náročného spolufinancovania, v podstate bez žiadneho spolufinancovania, 100% zaplatených ľudí na celú sezónu, ale áno, museli sme plniť isté kritéria, vyberať dlhodobo nezamestnaných a boli aj samozrejme problémoví ľudia, ale tu na východe žiaden problém nájsť ľudí ktorí si vážili tú prácu, uh, vedeli a chceli pokračovať v tom projekte. A žiaľ, toto asi bol ten problém, pretože my sme neplnili kritériá, ktoré chcel Európsky sociálny fond. Ich predstava bola uh, v zaškolte ich na hradoch a umiestnite ich na trh práce. A na ďalší rok nových zoberte záškolte a šup na trh práce. No len to nie je také jednoduché a prax ukázala, že ani my sme s tým neboli nadšení, lebo my sme si vychovali toho človeka, naučil sa murovať, ukázal sa v ňom talent. A veľakrát to boli práve Rómovia, kde ja mám Rómov majstrov a, a nerómovia im podávajú kamene. Hej? Že vidieť, že majú cit pre tú prácu. No ale ani oni nechceli ísť preč od rodín a niekde ísť do Čiech, robiť do firmy a tak ďalej. Čiže na zimu sa vrátili na úrad práce, žiaľ, a naspäť sa potom na jar my sme bol, sa triasli, aby si nenašli inú prácu a keď povedali, že chcú isku, no my sme boli radi. Vtedy to vlastne ten projekt nejak nekritizoval. Tie čísla boli OK, veď z úradu práce zase prišiel nahrad. Ale keď sa tak v globále na to pozrelo, a to bola naša na, a to bola odpoveď, keď sme sa pýtali a čo ďalej, ten projekt skončil, programové obdobie skončilo, nové, nič sa neplánuje? No žiaľ nie, lebo tí ľudia stále sa točili, hej. čiže sa samozrejme boli prípady, kedy sa umiestnili aj, ja som mal veľa ľudí, ktorí išli pracovať do firmy, ale bola to menšina. Takže rozumieme tomu argumentu, ale to znamená, že teraz koniec, že ten projekt zavidenia hodný, aj čo máme referencie z iných krajín, má kvôli tomu skončiť, nedá sa nájsť niečo nové, modifikované, vylepšené. Takže toto je aktuálna diskusia toho občanského sektora hradarského, ktorý sa pýta, klope na dvere. Že ako ďalej? To som sa práve chcela opýtať, že či je toto básnická otázka, alebo, alebo či naozaj sa tým zaoberáme, pretože vlastne ten 10-ročný národný projekt skončil, či, či to bude mať nejaké pokračovanie a keď nebude, tak čo budete vlastne robiť, ako budete pokračovať no, v, tej, v tej práci? Stále bojujeme a už siahame po tých zúfalých nástrojoch, ako sú petície a tak ďalej. Lebo tie diskusie nikam, neže nikam neviedli, ale nemali sme nejaký záver a progres a pokrok v tom sme nevideli. Takže momentálne beží podpisová akcia, zbierame podpisy, prosíme verejnosť, aby nám pomohli a to je asi ten posledný krok, čo vieme urobiť, že pozrite sa, veď ten projekt je úspešný, ľudia stoja za ním, tak poďme hľadať riešenie. Bolo už prvé stretnutie, z ministerstva kultúry nás zavolali a, a z môjho pohľadu, čo si pamätám, to bolo prvýkrát. Prvýkrát, kde tak poďte hradári, poďte sa a poďme sa rozprávať ako ďalej. Boli nám predstavené isté vízie, ale len s tým, že rok 24 určite nič, žiadne také veci nebudú, lebo nie sú pripravené. A do budúcna je možné pokračovať, ak v inom programe sa nájde niečo, čo by sa prekrývalo s hradmi. Ako napríklad súčasnosti bežiaci program, projekt Ľudia a hrady, kde je zase téma Rómovia. A našiel sa prekryv. Ak teda zamestnáte aspoň 60 Rómov, tak môžete dostať peniaze na pracovníkov na hrade, z ktorých tých 60 musí byť. Romov. Pre mnohé hrady to nebol problém, lebo už predtým teda obnovovali hrady aj so silným zapojením romskej komunity. Ale je tam podmienka, môžu to, opravnené sú len tie hrady, ktoré sú v katastri obcí evidovaných v atlase romských komunít. Tu ťa zastavím, lebo ja... Dlhodobo dosť kritizujem spôsob, ako financujeme v tejto krajine riešenie kľúčových problémov, ktoré máme. A možno niekto povie, že zrúcaniny hradov nie sú náš kľúčový problém, ale tie modely riešenia sa opakujú a podľa mňa sa opakujú tie isté chyby. Bude niečo postavené na načení dobrovoľníkov a na nejakom entuziasme? voľnom čase nejakej, nejakej dobrovoľníckej energii, alebo potom, keď nevychádza toto, tak e, siahame po eurofondoch, ale ako si nenachádzame v štátnom rozpočte, v našich verejných financiách prostriedky na to, aby sa tieto problémy riešili. E, vidíš ty nejakú cestu, že, že sa v tejto oblasti e, pohneme tým správnym smerom? No, e, ty opisuješ nejaký koncept a častokrát sa spomína také slovo, že koncepcia. Mhm. A nachádzam na internete rôzne dokumenty s týmto názvom, koncepcia, ale podľa mňa my tomu pojmu nerozumieme. A potom máme ešte aj stratégie a častokrát sa tu zamieňa, ako keby bylo to isté. A nerozumieme tomu, myslím si, že preto, lebo sú to cudzie slova. Aj, aj koncepcia, aj stratégia, to sú cudzie slova. My si ich zamieniame a keby sme si ich preložili tak to je niečo iné. Hej. Predsa koncepcia, to je asi, ja neviem, nejaký zrod, počatie. A stratégia to je schopnosť viesť vojnu. Tak to nie je to isté, predsa, nie? A my nerozumieme tomu, ale zase použijem cudze slovo fungovaniu, alebo zase cudze slovo tomu systému. A keby sme si to pomenovali, taká je naša koncepcia v súčasnosti, ale potrebujeme zmeniť. Ale už som na to citlivý, keď politici začnú hovoriť o systémových opatreniach, tak vlastne hovoria o tom, hovoria o koncepcii. A keď tomu porozumieme, tomu pojmu a začneme sa o tom baviť a písať života schopné koncepcie, nie do šuflíka, ktoré zapadnú prachom, tak možno nájdeme odpoved na, na tú otázku a tie riešenia. A... Zástupcovia neziskových organizácií a hlavne tých, teda, ktoré okolo tých hradov pracujú, sú prizývaní k tým, tým, jednaniam pravidelne? máte skúsenosť, že sa vás pýtajú tí, ktorí vytvárajú tie koncepcie a tie stratégie? Nie. A, z, zo strany ministerstva kultúry bolo jedno stretnutie trošku sa blížiace k, k tomu, k tomu nášmu očakávaniu. Ale niečo také že zhodnoťme teda naše skúsenosti. Poďme zhodnotiť ten 10-ročný úspešný projekt. Toto sa neudialo a pri tých otázkach, prečo, tak tí ľudia na ministerstve sú preťažení. Oni sú, majú strašne veľa roboty a nie je tam jediný človek, nejaký taký radár uh, hradár na ministerstve kultúry, hradár vyslovene, lebo kultú, ochrana kultúrneho dedičstva je obrovská, široká, paleta. He. Tie hrady sú možno také najviditeľnejšie, ale je množstvo iných pamiatok. Takže ja to chápem, že tí ľudia sú preťažení, ale zase to je niekde tam hore, ktorý by mal tú koncepciu nastaviť tak, hej. si povedať tak, hrady sme rozbehli, sme niekde na pol ceste ani to nevieme povedať. Kde sme s obnovou hradov? Koľko ešte potrebujeme fungujúc v tomto modeli, koľko rokov ešte potrebujeme, aby sme už mohli povedať, tak máme zachránené tie najvýraznejšie, najvýznamnejšie hrady. A mňa desí, že ani nikto sa nepýta na ministerstve také otázky. No bodaj by, keď sa to stále mení tá hlava. A, ale, ale určite v tých nižších štruktúrach by mal byť niekto, ktorý tý, týmto smerom sa rozmýšľa. Čiže chýba nám to. Ten partner na tej druhej strane, ktorý by si nás takto možno aj vážil a prizval hej? a pýtal sa nás. Väčšina tých ľudí, dobrovoľníkov, ktorí na hrade pracujú, sú zastrešení nejakou mimovládnou neziskovou organizáciou, ktoré sú často terčom útokov a kritiky, často aj od politikov. Videli sme billboardy, na ktorých bolo napísané mimovládka ani na Cent. Čo by si týmto politikom povedal? No... Pojem mimovládka sa dosť sprofanovalo a už sa to berie ako nadávka. Tým politikom by som odkázal, že nadávajú občanom. To sú občania, to sú občianské združenia. A tí politici, alebo ten politik sa potom asi spametal, opravil, že už nevšetkým, len niektorým, ale niektorým mimo vládkam, tak ja by som mu chcel ešte odkázať, že práve vďaka tým niektorým sme sa naučili. Sme sa naučili komunikovať a aj bojovať, keď chce, ale Máme schopnosti, kedy vieme zastať ten svoj občianský záujem. To nie je politika, to je náš občianský záujem. My občania, lebo ten silný štát nedokázal pohnúť s tými zrúcaninami, tak my občania, majúc tie skúsenosti, ktoré nám dali tie zlé mimovládky, sme dokázali niečo, čo nás si silný štát všimol. A to ešte podporil, znásobil a to bolo úžasné to bola úžasná spolupráca a v tomto vidím smer. Čiže nie, že ani cent, ale to sú Billboard mimovládky, sú naši partneri. Poďme spolu budovať Slovensko. Toto je slovo dobytky a ja by som asi týmito tvojimi slovami zakončila toto naše rozprávanie o tejto veľmi zaujímavej téme a budem vám aj nám želať, aby sme našli na kompetentných inštitúciách takých ľudí, ktorí budú tejto téme rozumieť a nielen rozumieť, ale budú sa chcieť tejto téme venovať a že tá vaša práca, hlavne dobrovoľnícka práca, nevidie na mar a všetká tá energia sa zúročí. Ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Ďakujem za pozvanie. Dobré správy z východu pre vás pripravuje Karpatská nadácia. Ak sa vám podcast páčil, môžete jeho tvorbu podporiť na www.karpatskanadacia.sk v sekcii Daruj teraz. Pomôžete nám tak robiť z východného Slovenska miesto, kde sa oplatí žiť.